Čavelo všetkým. Idem využiť ešte pekný slnečný deň, lebo už po obede sa to má kaziť podľa predpovedí. Tak uvidím, ako nám to dlho vydrží. Ideme na výlet dvojforzový. Ono je to také ešte vozenie sa tuto iba okolo, lebo nejako nadlho sa nedá ísť, aj keď normálne dneska by som povedal, že by sa aj dalo, len zas ma trošku odrádza to, že po obede už sa má začať pomaly zmrákať, aj keď to tak nevyzerá zatiaľ, keď pozerám takto celkom dobre. Ale stala sa mi taká vec, čo som mal tu na prichytený, tuto, neviem či vidíte, tu na tie tlaky, čo mi berá. Ja mám s tým väčší problém. Tak som to mal tu prichytené a to je plastový šrobík, čo som ja nevedel. A proste mi to otrhlo, asi tá váha. Akurát sa stretávame, aha. Takže ešte nakoniec mi prednosť bude dávať, aha. Super. A ja som myslel, že prídem zle, a ako sme sa krásne stretli. Tak si urobíme taký okruh okolo Liptovskej Mary, lebo ono sa nedá nejako moc zatiaľ šaškovať do tých vyšších polôch. Ako dať by sa dalo, ale je to viac menej také nebezpečné, takže radšej pozerám, že koľko mi píše. Kde sa mi stratil? Idem si trošku pomalšie. Píše mi 13 stupňov, no. Ono to vyzerá, ale normálne je to veľký rozdiel. Je to strašne poznať, že ten vzduch už nie je taký studený. To slnko ho normálne zohrieva. Lebo predtým bol problém práve toto, keď som išiel rýchlejšie, tak ten vzduch bol strašne studený, to bolo cítiť proste na všetkom, na rukách, všade ten vzduch išiel studený. Ale teraz je to paráda, to je také, že ideálny by som povedal, a to nie som ani moc naobliekaný. Orzista, ten vyšiel do zbierky, on bol modrý. Mali by sme všetky skoro farby. Paráda. Už to zostáva takú tú správnu farbu, taký správny tón, že ideme do leta. Joj, paráda. To sa človek takto vytešuje a ja hneď pesimisticky na to poviem, že no a za chvíľku je tu jeseň. To si ešte užijeme. To je leto, paráda. Pekne, ten Ružomberok je teraz... Takto si to predstavujem asi, že keď sa otvorí diaľnica a takto bude normálny pracovný deň, cez týždeň, tak to bude takto vyzerať v Ružomberku. Že tých aut bude úplne v pohode, bude sa to pekne stíhať, takto voziť bez nejakých kolón. No ešte keby trošku cestu opravili, no ale to asi počkajú, kým diaľnicu otvoria. Teda dúfam, že nebudeme čakať ďalších 10 rokov. No fakt sa mi lepšie chodí, keď som druhý. Normálne, lebo človek sa fakt vie prispôsobiť, je to také lepšie, že keď je človek vpredu, tak pozerá sa do zrkadla. Nevie teraz, ako jemu vyhovuje ísť rýchlo a tak ďalej. A keď je takto druhý, tak si to vie úplne v pohode určiť, ako pôjde, ako ďaleko od neho a tak ďalej. Takže super. Ja tento pohľad vždycky mám rád, keď idem smerom na Mikuláš alebo smerom na Vysoké Tatry. Že ich človek v pozadí pekne vidí. Že sa nedá stratiť, nie? Keď sa bude držať. Tatier. Pekne, parádne. Joj. Vytešujem sa. No aj tu aké domy, aha. Tu bolo? Nebolo to tu do Paroma? No jak to tak rýchlo postavia? Čo ti dáva? Pekné. Krásne. Aj keď
Ja nie som zastanca rovných striech, ale asi to už je vymakané. Už to nie je ako kedysi, ale pekne to vyzerá tak moderne. Ďalší šéf. Aha, toto sa mi páči, toto už je také veselé, lebo presne to som aj minulý rok vravel. Ježiš, teraz mi to svieti do očí. Minulý rok som vravel, že keď som začínal vo februári, že také smutné to bolo, keď človek nikoho nestretol na motorke. Pripadal si trošku ako blázon. No je takisto ako aj tento rok. Tento rok som šiel v januári. Ja neviem, idem to posúvať, to je hranice, na budúci rok pôjdem v decembri. Vlastne tento rok ešte to bude v decembri. No nie. Tak je to také smutné, keď idete sám a nikoho nestretnete celý čas a teraz aha, koľko sme ich stretli už. Že už je to také veselšie, no. Joj, toto je psychohygiena, relax, všetko dokopy. Užívam si to bez pocitu viny. Paráda. No, teraz keď vidíme tu prišli sme do okresu Liptovský Mikuláš a teraz keď vidíme na vrch tohto kopca, čo už sme za chvíľu, tak krásne a Liptovská Mara ako na dlani. Krivám v pozadí. No nie je toto nádherný pohľad? No wow, toto je super. Preto vravím, že z tejto strany je to krásne aj po tejto ceste ísť. Ježiš, koľko ľudí na tej Mare potom tu nechodí, aha, to sú normálne výpravy. Jaj, sranda. Ale nech sa idú pozrieť, kľudne. Ja som nebol vôbec, sranda, tento rok som nebol. Predtým som bol pozrieť, keď je takáto vypustená v rámci prechádzky. Ale toto sú normálne masové výlety, to už tam chodí ľudí. Malí autobusy budú chodiť za jazdy. Biznismen podnikateľ vymyslí výlet na dno Liptovskej Mary a už idú všetci. No a prebehli sme vlastne okolo celej Liptovskej Mary. Čo ja na to povedať? To je paráda. Sranda, keď sa na to flexi trošku dám ako fúka. Dobre je to flexi. Že tu vôbec je. A nie, toto je vychytávka na tej Honde. To je paráda. To, že je elektrické, to je super. Jo, veď si mohla ísť v pohode. Ale zase dobre, lepšie takto ako ma nabúrať. Keď nie som na nej dlhšie, zo 2 mesiace, ako vtedy cez tú zimu, tak proste by som sa vozil v kuse aj neviem koľko. A potom, keď už to je takto začne, že sezóna, že už sa tak vozí človek, tak a nemám problém aj týždeň nejazdiť, vôbec mi to nejako, že by som plakal. Sa nedá povedať. Takže dá sa povedať, že takto mi to vyhovuje, ako to je. Aj motorka si oddychne, a ja si oddychnem. A tak. Pozerám teraz na tieto domy okolo tej cesty a rozmýšľam nad tým, že toto je dosť taká frekventovaná cesta, že toto už je dobré, hej, tu je chodník, ale také, čo sú úplne nalepení na ceste, že ja by som sa asi bál tam byť. Neviem, možno je to o zvyku, hej, že si človek na to zvykne a berie to ako samozrejmú vec, ale si predstavte, že sedíte v obývačke a tam vrazí auto. Ty kokšo. No, to musí byť teda mimoriadne nepríjemné. Hej, tak sa drž zatiaľ, ahoj! No, táto benzínka mi niečo pripomína. Potiaľ to sme vyrážali vždycky na
na prvú, na poslednú milu. Aha, normálne fukot. To čo sa tak rozfúkuje? Tá čo príde? Pekne, pekne. Dneska to bolo také, no ale toto už ak sa rozfúkuje, neskutočne. Také zvláštne zvuky, nepoznané. Asi by som si mal zavrieť ten otvor na prilbe. Kde je? Aha, veď ho mal zavretý. Teda tak teraz neviem. Čo to za zvuky? Asi to také majú byť. Kamarát na motorke, paráda. Super. Normálne už to cítim vo vzduchu, že už je dobré celkom. No to je ako lastovičky, keď letia, tak už vieme, že sú to tzv. Poslovia jary. Tak motorkári sú na tom takisto. Začnú vychádzať von. Sú to úplne jasný poslovia jary.